Bojíte sa odberu krvi a injekcií? Áno, veľmi. Ako sa to u vás prejavuje? Väčšinou takým strachom a odpadnutím. Až odpadnutím a potom čo s vami robia? Ja sa preventívne pýtam ležať, vtedy to prekonám. Uh-huh. Aj bez odpadnutia. Čiže nemôžete sa na to pozerať? Nie, nie. A čo vám na to najviac prekáža? Tá bolesť? Nie, pohľad na krv. Celkové pohľad na krv nemám rada, takže to... A ešte niekto v rodine má takýto istý problém? Len ja. Ja som taký slabok v tomto. Ale keď ide do tuhého, že teda niekomu sa niečo stane, tak to prekonám a pomôžem. Ale tú vlastnú nejako nemôžem vidieť. A injekcii, tie vám teda nerobia problém? Bola kedy áno, ale to som už prekonala, to už je celkom v pohode. Bojíte sa krvi, alebo teda odberu krvi, injekcií? Nie. Vôbec ani ako dieťa? A vaše deti? Nie. A nepoznáte vôbec nikoho, komu to nahania strach? Manželovi. A ako sa to prejavuje? No má strach. A dá si zobrať krv, keď už musí? Keď musí, tak áno. A ako to prežíva vlastne tam? Neviem, nie iste. Ešte nikdy? Nie. Ani sa na to teda nemôže pozerať však? Nie, nemôže. Bojíte sa brania krvi a injekcií? Nie. Ani v detstve ste sa nikdy nebali? Nie. Ja som bol aj darcom krvi, takže nemám s tým problém. A poznáte niekoho, komu to vadí? Napríklad deťom? Z mojho okolia nie. Prečo si myslíte, že niekomu tá krv robí problém? Tak sú určite ľudia, ktorí to neznášajú a dokonca som poznal takých, ktorí by si zarezali kľudne do ruky, ale keď mal dostať injekciu, tak mal s tým problém, že odpadával takéto veci. Mm-hmm. Takže asi tak. Bojíte sa odberu krvi a injekcií? Nie. Nikdy vám to nerobilo ani v detstve problém? Nie. Poznáte niekoho, kto sa bojí? Hej, sestra. Ako sa to u nej prejavuje? Neviem, má strach, nemôže sa na to pozerať, keď je odberajú krv. Uh-huh. A aj jej vadí tá bolesť? Alebo len je to nejaké psychické? Nepríjemné je to. Uh-huh. Bojíš sa odberu krvi? Nie. Ani sa nikdy nebala, ani keď si bola menšia? Nie, vôbec. A poznáš niekoho, kto sa bojí so súrodencov alebo... Ona. Ako sa to prejavuje, ten jej strach? Pláčenie. A neodpadla nikdy? Nie, vôbec. Takže vôbec sa nebojíš krvi, nie, hej? Nie, vôbec. Bojíte sa odberu krvi? Nie. Teraz som bol v piatok. Ani ste sa nikdy nebáli? Nie. A injekcií? Ani. A prečo si myslíte, že niekomu tá krv môže naháňať strach? No prečo? To má niekto takú... Čo ja viem, nemôže sa dívať na krv. Vy sa môžete na to aj pozerať? Jeden čas som nemohol, keď som videl 4 zabitých železničiarov. To mi dlho trvalo, ale potom... Normál. Bojíte sa odberu krvi alebo injekcií? Nie, nebojím sa. Nie. Ale nedarujem krv. Nedarujem, ešte som nedarovala. Ani nepoznáte niekoho, komu to robí problém? Mojmu mužovi. Ako sa to prejavuje na ňom? No, tak je mu na odpadnutie. Ale... Musí pri tom ležať? No, neviem akože, ale bojí sa injekcií. Moja mamina je zdravotná sestra, takže ja to mám po nej, tak ja sa nebojím. A vaše dieťa? No, tak to sa bojí. To hej. Ako deti. Ako ho prehovárate? Keď... Musím ho držať. Inak sa nedá. Bojíš sa odberu krvi a injekcií? Nie. Ani ti to nikdy nevadilo? Nie. A niekomu z rodiny tvojej? No, nikomu neviem. Mama je dokonca dárkyňa krvi, takže u nás je to normálne. Prečo si myslíš, že sa toho niekto bojí? Neviem. Hádam tej veľkej ihly, alebo... Neviem,